Nová hra od Supercellu Squadbusters vyjde už 29. mája a preto si Supercell pre nás prichystal nejaké free veci do ostatných hier. No čo musíš urobiť, aby si dostal tieto rewardy? Stačí ísť do Play Store alebo App Store, vyhľadaj Squadbusters a klikni na tlačítko pri register. No aké rewardy sú to a ako vyzerajú priamo v hre si ukážeme teraz. Napravo odo mňa môžete vidieť presne, o ktorú hru sa jedná a na konci videa si povieme ešte o jednej špeciálnej veci, ktorá nás čaká. Začneme s Brawl Stars, keďže každého asi najviac zaujíma tento Squadbusters Shelly skin. Týmto skinom prichádza ešte 11 star dropov a tento exkluzívny pin. Clash of Clans nás čaká 2x Resource Potion, 1 Builder Potion, tento krásny Decoration a ešte aj skin na Barbarian Kinga. V Clash Royale dostaneme limitovaný tower skin, 2x emote a battle banner. Potom tu máme Boom Beach, kde nás čaká naozaj veľa goldov a 2 limitované skiny. Vedel vôbec niekto, že Boom Beach sú skiny? Ako poslednú hru tu máme Heyday, kde nás čaká pár gemov, nejaká čiapka na zvieratá a Decoration, kde môžeme vidieť Grega. Rewardy dostaneme aj do Squadbusters, no tieto do hry prídu až 29. mája na global release. No to nie je všetko. Mali by sme dostať ešte ďalšiu tajnú limited vec a ja si osobne myslím, že to bude niečo podobné ako Star Shelly skin, ktorý sme dostávali počas global releaseu Brawl Stars. Taktiež, pokiaľ máš Squadbusters stiahnuté, nemusí sa ničoho bať, všetky tieto rewardy dostaneš automaticky. A ak si nechceš nechať ujsť žiadne novinky zo Squadbusters, určite nahoď odber dole pod videom.